Sedmokráska obyčajná, liečivá a medonosná. Sedmokráska je trvalka a kvitne od marca do novembra. Ako všetky jastrovité rastliny, aj sedmokráska je medonosná. Medovej šťavy je veľa a sedmokráska ju vylučuje z osobitných žliazok na vrcholku semenníka. Každý deň rozvinie len jeden kruh. Takto kvietok vystačí asi na 15 dní. Sedmokráska ako liečivka sa používa na zahlienenie dýchacích ciest, proti kašľu, reumatizmu, horúčke, proti všetkým druhom krvácania, hlavne z pľúc a močového mechúra. Zvonku sa používa na rany, krvné podliatiny, vredy, proti kožným zápalom a vyrážkam. Sedmokráska v kuchyni. Jej kvietok je jedlý a často slúži ako jedlá okrasa s šalátov. Lístky sa tiež sekajú do šalátov. Sedmokráska obyčajná je liečivá a medonosná.